Vítajte na Kudlovciach, Humennom. Konkrétne na Šmidtkeho ulici. No a práve tu, v tejto nádhernej podlesnej lokalite, mám pre vás na predaj tento trojpodlažný rodinný dom. Poďme sa naň teda spolu pozrieť. Bol postavený začiatkom 80. rokov minulého storočia. Znie to síce divne, ale je to tak. Začíname prvým podlažím so slnečnou predsieňou, toaletou, kúpeľňou a špajzou. Prvému podlažiu dominuje velikánska obývacia izba, hala, s prístupom na priestrannú lodžiu. Nič vám teda nebráni kedykoľvek si pokecať s príjemnými susedmi, respektíve zistiť, ako sa veci tam vonku vlastne majú. Šikovná kuchyňa s ukľudňujúcim výhľadom na okolitý svet dodá pripravovanému jedlu tak potrebnú iskru. Zo zatišia ďalšej lóžie máte pod kontrolou dvor. Svižne vybiehame po schodoch na druhé podlažie, kde máme k dispozícii okrem priestrannej chodby a toalety aj ďalšiu obývaciu izbu s prístupom na poradí tretiu lóžiu, k dispozícii je veľmi pekná spálňa, už spomínaná toaleta, západne orientovaná detská izba a čerešničkou na torte je voilà nádherná priestranná vzdušná terasa s miliónovým súkromným výhľadom. A tomu je fakt len veľmi ťažko odolať. Zbehneme ešte narýchlo na najnižšie podlažie, kde sú k dispozícii ďalšie 4 veľké miestnosti a priestranná garáž. Tento rodinný dom už trpezlivo očakáva nového majiteľa, ktorý sa do ňoho zamiluje na prvý pohľad, dýchne mu iskru a dodá nový cvenk. Volám sa Marián Tocimák a pracujem pre spoločnosť Finance Partner Reality. Ak sa vám táto nehnuteľnosť pozdáva, neváhajte ma kontaktovať. Ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný deň.